Dobrý deň, moje meno je Alena Stráčiaková a veľmi sa teším, že zo všetkých podcastov, ktoré ste mali možnosť na výber si zapnúť, ste si zapli zrovna 24 podcast. Dnes vám sľubujem, že to bude cestovateľské, príjemné, nepoznané. Budeme sa baviť o Salvadore, jednej z najmenej poznaných krajín sveta a budeme sa o nej rozprávať s cestovateľom a fotografom Michalom Hertlikom. Mišo, čau. Ahojte, dobrý deň. Ty si bol v Salvadore jeden mesiac. Áno, je to tak. A napriek tomu si naozaj túto krajinu stihol spoznať odpredu, odzadu. Nie je to inak veľká krajina, to si asi na úvod môžeme povedať, že napriek tomu, že má viac obyvateľov ako Slovensko, myslím, že okolo 6,5-7 milióna, tak je oveľa menšia. Je viac ako dvakrát menšia ako Slovensko, ale zároveň sa tam, ako si hovorila, tlačí viac ako milión ľudí ako u nás. Takže je to taký paradox, že všade, kde idete, tak stretnete ľudia ani nechcete. Čiže za ten mesiac si nikdy nebol sám? Nikdy som tam nebol sám. A akí sú tí ľudia v tom Salvadore? Salvadorčania sú všeobecne veľmi milí a prívetiví ľudia a veľmi ochotní pomôcť. Ostatne ako vlastne všetci Latinoameričania, pretože to je o nich naozaj známe, že sú na jednej strane sú veľmi temperamentní, ale na druhej strane sú veľmi srdeční a vždy, keď treba niečo pomôcť, tak sú proste na blízku a vám v tej krajine pomôžu. No a na druhej strane sa hovorí o Salvadorčanoch, že sú veľmi pracovití ľudia. Je to jedna z tých najväčších menšín, ktorá vlastne odchádza ešte aj do USA za prácou. Tam sa ich tiež dá nazbierať okolo pár miliónov v USA. Takže v roku 2008 bol jednou z najväčších skupín imigrantov Spojených štátov. Presne takže tak. A oni vlastne utekajú pred tými vojnami gangov, ktoré sa odohrávajú v Salvadore a hľadajú vlastne nový život, či už severnejšie v Strednej Amerike, či už utekajú do Mexika, alebo sa im podarí vlastne prekročiť tú hranicu do USA. Ja som chcela spomenúť aj tie gangy, aby sme, lebo teda hovorí, že naozaj tí obyvateľia sú srdeční a milí a pracovití, ale ten dôvod, prečo Salvador je jednou z najmenej poznaných krajín sveta, je práve to, že je tam množstvo gangov a dokonca sú to gangy, ktoré sú považované za jedny z najnebezpečnejších na svete. Prečo? Lebo si vypestovali takú tú svoju gangovú kultúru od vlastne 80-tych, 90-tych rokov, pretože gangová kultúra sa tam zrodila tak, že vlastne tí a Salvadorčania, ktorí ešte predtým žili v USA, tak ako keby sa nasytili tú gangovú kultúru, ktorá tam reálne prevládala v Spojených štátoch amerických od Američanov, respektíve od Afroameričanov. No a vlastne potom, keď v 90. rokoch sa sprísnili zákony v Spojených štátoch amerických a začali vlastne tých problémových Salvadorčanov naspäť exportovať do Salvadoru, tak oni prišli naspäť do svojho domova a nevedeli v podstate robiť nič iné, iba stále tú gangovú kultúru. To znamená, že oni ju tam ako keby zakorenili, ale po vzore USA. To znamená, že takýmto štýlom sa dostali gangy a gangová kultúra do Salvadoru. No a od 80-tych, 90-tych rokov to tam naozaj prekvitalo a od vlastne milénia, od roku 2000 sa dá povedať, že to bola taká čierna diera na mape nielen Strednej Ameriky, ale sveta, pretože v 20 rokov tam dochádzalo k dennodenným násilným vraždám, kedy okolo 100 nevinných ľudí bolo zabitých každý jeden deň. Takže keď si vlastne znásobíte, že najmä tomu, že 100 ľudí po 20 rokov, tak vám vyjde takmer milión obyvateľov, ktorí boli násilne zabitých a aj to vlastne sú iba oficiálne čísla a neoficiálne sa ani nehovoria. To je šialené číslo. Ty si mi aj spomínal, že naozaj, ak bol niekto členom toho gengu, tak mohol dostať zadanie, že do týždňa musíš priniesť, ja neviem, 100 obetí? Možno to mohlo aj takto byť, alebo proste iba ten šéf gengu povedal nejakému mladému chalanovi, ktorý bol členom takisto toho gengu, že dneska zabiješ 10. A keď zabiješ iba 9 alebo menej, tak zabijeme teba. To znamená, že ten chalan naozaj bol nútený zabiť tých 10 nevinných ľudí. A ty po tejto informácii, čo si sa dozvedel, že denne možno tam zabijú aj 100 ľudí, tak si si povedal, že super, tak sa tam idem vybrať. Jasné, že to takto úplne nebolo. Či úplne máš posunuté hranice v tomto smere? Asi mám trochu posunuté hranice, ako nazvem to, že bežní Slováci, ktorí cestujú, dajme tomu, že iba po Európe, alebo sa neodvážia ísť do takýchto rizikovejších krajín. Ale myslím si, že je to na druhú stranu fajn, lebo stále aj každá negatívna skúsenosť alebo situácia má posúvať dopredu, takže nie je to stále iba o tom, aby sa človek bál, ale aby skúšal nové veci.
My sme nepovedali, že kde sa ten Salvador vlastne nachádza. Je to krajina v strednej Amerike, na severovýchode hraničí s Hondurasom, na severozápade s Guatemalou, no a na juhu ju obmýva Tichý oceán. To len akože pre takú úplnosť. A hovoríme o nej, o tejto krajine aj preto, že pred rokom si práve v Salvadore povedali, že dosť bolo gangov, dosť bolo toho, že ľudia nás nepoznajú, veď my máme čo ponúknuť, a otvorili hranice aj pre turistov. To znamená, že čo? Krajina je bezpečnejšia? Robí štát niečo preto, aby sa tam aj turisti cítili bezpečnejšie? No ono treba podotknúť, že vlastne Salvador nebol nikdy zatvorený. Tam to nebolo, že nejaké embargo, alebo teraz, že zatvoríme hranice a turizmus sem nemôže ísť. Oni v podstate v celej, nielen novodobej histórii, ale v celej histórii oni mali otvorené hranice. Ja som len spomenul, že sa tam necestovávalo. To znamená, že nie, že sa tam úplne necestovalo alebo nemohlo cestovať, a to je veľký rozdiel. To znamená, že krajina bola kompletne stále otvorená. Mám dokonca aj pár známych, či už zo Slovenska alebo po svete, ktorí ju navštívili, aj keď iba na pár dní, že prešli Salvadorom po ceste po Strednej Amerike. Ale nikoho nepoznám, ktorý tam bol na takú dlhú dobu ako ja, a že ju tak dôkladne prešiel až do hĺbky. To znamená, že tá krajina naozaj bola otvorená, dalo sa tam chodiť, ale bola brutálne nebezpečná. A čo sa vlastne stalo potom v 2019 roku, že bol zvolený nový prezident, ktorý začal robiť úplne iné opatrenia ako tie vlády predtým a prezidenti predtým, a dokonca vyhlásil, že do 4-5 rokov od nástupu do úradu prezidenta tak sa pokusí vykoreniť kompletne gangovú kultúru v Salvadore, a on to reálne robí. Ty si to dokonca aj tak trochu pocítil na vlastnej koži, pretože keď si išiel na tú najvyššiu horu v Salvadore, tak povedz, aký incident sa vám stal? Nebola to najvyššia hora v Salvadore, ale bol to jeden z najvyšších vulkánov v Salvadore, ktorý je druhý najťažší v celej krajine na zdolanie vrcholu. No a keď sme schádzali dole, bol som tam iba ja, moja kamarátka a ešte náš mladý sprievodca, tak si predstav, že asi v tretine, ako sme schádzali dolu po tom sopečnom prachu a v okolí nebol že naozaj nikto, tak sme pár metrov od nás zbadali zrazu vykúkať spoza tých porastov a spoza kameňov ozbrojenú armádu. A neustále bolo viac a viac hlav, no a nakoniec som napočítal okolo 20 plus vojakov kompletne ozbrojených z vojska, z armády, ktorí vlastne dostali akorát v ten deň alebo v tie dni úlohu ísť pozrieť akorát na ten vulkán, pretože dostali informáciu od zvýšia, že sa tam údajne skrývajú nejakí členovia gengu, takže prišli vlastne ako keby preskúmať to teritorium. No a my sme im prišli úplne do rany v ten daný moment, a najprv som sa akože veľmi obával, pretože ja takéto situácie neobľúbujem. Ale, vieš čo, nie si asi jediný. Ale potom vlastne som si uvedomil, že je to pre naše dobro, a dokonca poslali, ten veliteľ tej skupinky poslal nejakých šiestich, myslím, tých príslušníkov tej armády, aby išli s nami úplne až dole. Potom ale predpokladám, čo si preverili nejaké vaše identifikačné... Presne tak, museli si preveriť, že kto sme, čo sme, musel som im porozprávať, ešte že viem dobre po španielsky, inak neviem, čo by som tam robil. A jedna napríklad, že z prvých vecí, to je taká zaujímavosť, mi povedal ten šéf tej jednotky, aby som sa kompletne vyzliekol, chvále Bohu, iba do pol pása. A teraz si predstav, že veľmi studené prostredie, v strede vulkánu, nikto tam není, a som sa tam musel vyzliekať pred nimi. A to všetko vlastne preto, aby si potvrdili, že či nemám nejaké tetovania. Pretože tetovania, a nie že hociaké, nie že mám vytetovanie ako kvetinku alebo nejaké iniciály, ale tetovania, nejaký druh tetovaní je veľmi typický pre práve tie gengy sa v Salvadore. Takže oni si naozaj potrebovali potvrdiť, že nie som členom gengu. Na tebe teda nič nenašli. Aj keď tak nevyzerám, ale človek nikdy nevie. Ty nevyzeráš ako člen gengu. To si povedzme, ak nás niekto počúva, musíte si nájsť aj video. Ja si naozaj myslím, že Michal nevyzerá ako člen gengu. A to nemusím vidieť ani, či máš alebo nemáš tetovania. No a vlastne potom si preverili všetko, ale nesedel im ten mladý sprievodca, pretože ten nemal pri sebe ani doklady, nemal pri sebe žiadnu identifikáciu. Aj ten sa musel vyzliekať? Musel sa takisto vyzliekať, a toho
preverovali trošku drsnejšie ako mňa. No a vlastne čakalo sa iba na to, pokým vlastne on skontaktuje rodinu v miestnej dedinke pod vulkánom, aby mu poslali fotografiu, dajme tomu jeho občianskeho preukazu, aby sa identifikoval. Nakoniec sa to všetko prebehlo asi do pol hodiny a my sme sa s tými pár vojakmi vybrali akože úplne až dole pod vulkán. Nás odprevadili domov. Takže... Čiže nakoniec to vlastne celé dobre dopadlo, to... ešte ste boli aj v bezpečí. Presne tak. A ešte dokonca, keď sme išli spolu všetci, tak myslím, že traja išli pred nami, traja za nami a ešte tak prečesávali to prostredie. A dokonca raz sme sa zastavili, pretože sme počuli nejaké zvuky z obďaleč, takže sa rozptýlili tí vojaci a začali akože tam prehľadávať tie porasty, trávy a tak ďalej. A, lebo mali proste podozrenie, že naozaj tam niekto bol. A dodnes sa vlastne nedozvieme, či tam niekto bol alebo nebol. To už zostane pod tajomstvom, ale takáto je proste reálna situácia. Každodenná v aktuálnom Salvadore. Z toho, Miško, vyplýva, že ak sa niekto rozhodne, že pôjde na najvyššiu sopku v Salvadore, tak by mal... nie je to najvyššia sopka. Tak aká to je sopka? Je to druhá najťažšia na zdolanie. Počkaj, prepáč, druhá najťažšia na zdolanie. Ja som to veľmi zle poznačila. Ale v podstate je to jedna z najvyšších sopiek v Salvadore. Dobre, tak keď sa niekto vyberie na túto konkrétnu Áno. sopku, tak by mal na sebe mať aspoň nejaké pekné spodné prádlo, ideálne také, ktoré si dávaš k doktorovi, lebo je dosť možné, že prídu vojaci a budeš sa musieť vyzliekať do pol pása. Tak. Nie, to je samozrejme na odľahčenie. Dobre. Poďme na tých obyvateľov. Ty si spomínal, že oni sú milí, zlatí, pohostinní, pracovití. Samozrejme, teraz nehovorím o tých členoch gengu. Dokonca ty si u niektorých aj býval. Ako to bolo? Ako si, v podstate, ty si sa sám vybral do Salvadoru, ty si tam prišiel a ako si vedel, kam máš, za kým, ako povedal, si získal ešte kamušom? Si zabudla povedať, že som povedal, že Buenos Dias. Povedal si Buenos Dias. A bol som v Salvadoru. A čo sa dialo? Ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, že ja na mojich cestách vždy prespávam u domácich. A to je možno taká rarita pre bežného Slováka, ktorý necestuje, je to určite rarita. Ja toto akože chápem, lebo ty si mi hovoril, že prespávaš u domácich, ale ty sa ako dostaneš k tým domácim? Ty zaklopeš na dvere, že dobrý deň, ja som Michal? Väčšina ľudí to nechápe, že ako je to možné, že ako sa to dá. Lebo väčšina ľudí, keď ide cestovať, vlastne taká tá možnosť ani není, že na ich zozname. Proste je možnosť iba hotel, hostel, alebo Airbnb a tak ďalej. Hej? Že proste pozeráš sa na takého človeka, ja neviem, ako sa klopil a ja zase v mojej hlave to mám úplne inak. Ja pre mňa hotel, hostel, Airbnb vôbec nemám ako možnosť a ja sa až do poslednej malej denníky, kde idem, tak snažím získať nejakých domácich, lokálnych ľudí a ideálne vlastne aj u nich prespať. No a ako to robím, to sú už v podstate roky a roky zháňania kontaktov a to už je potom taká pyramída kontaktov, že človek má vlastne kontakt na jedného, ale ten má kamarátov, ten má rodinu a každý z tých členov má ďalší kamarátov, ďalšiu rodinu, takže sa to tak ako keby rozvetvuje a ja mám v podstate teraz po takmer 10 rokoch cestovania po Latinskej Amerike kontakty absolútne na celom kontinente. Takže mne už není problém, keby som chcel ísť teraz do nejakej dedinky v Paraguaji, tak si tam získať niekoho. Čiže ty už si tam prišiel s tým, že si vedel, že ideš k niekomu konkrétnemu bývať, že neprišiel si tam. Presne tak, ja už som si dohodol dopredu nejaké domáce rodiny, ktorí už vedeli, že prídem, vedeli, kedy prídem, ako prídem, že tam budem u nich bývať, že budú niektoré dni so mnou aj behať po krajine, takže ja už som mal všetky takéto akože hrubé veci dohodnuté a už potom tie ostatné čiastočné, tak to už dohadujem v tej krajine. A ako sa býva v takej typickej salvadorskej rodine? V čom je to iné oproti tým našim rodinám? Ani by som nebol, že v typickej salvadorskej, ale dajme tomu, že latino rodine, tak to zovšeobecníme na celú Latinskú Ameriku. Záleží, že do akej rodiny človek príde, lebo väčšinou som býval v takých rodinách strednej triedy alebo v chudobnejších. Ale ja to mám na druhú stranu rád, pretože vidím tú danú reálnu situáciu v krajine a je to úplne autentické. Ale párkrát sa mi podarilo napríklad bývať u bohačích, čo mali napríklad vily, statky, nejaké haciendy a tak ďalej. Takže je to trochu iný pohľad zase na ten latinský svet. Vieš to porovnať? Naozaj skúsme povedať, že ako si žije taká tá chudobná rodina, ako si žije taká tá bohatá. To už na prvý pohľad vidno, že do akého domu človek vlastne vkráča. A keď sa otvoria dvere a je všetko napríklad, že z mramoru, alebo že majú podlahu vykachličkovanú a tak ďalej, tak to už viem, že som u bohatých.
A keď som v strednej rodine, tak je to klasicky nejaký malý domček, kde majú síce správnu podlahu, ale nemôžu si dovoliť nejaké možno luxusnejšie veci. No a keď je to tá úplne najchudobnejšia skupina ľudí, čo je paradoxne vlastne najlepšia na spolužitie, pretože sú čím chudobnejší, tak tým sú dobrosrdečnejší a tým viac ti pomôžu. To mám vyskúšané v Latinskej Amerike. Takže ja sa paradoxne teším, keď idem k nejakej chudobnejšej rodine, pretože budeme tam mať vlastne stále o čom rozprávať, budeme si môcť vymeniať rôzne životné situácie a bude tam strašne veľa smiechu a úsmevom. Je to také skvelé a autentické pre mňa. Je to také, že viac to tam žije, možno aj medzi susedmi? Presne tak. Hej, že oni v podstate ako komunita držia spolu, takže susedia, všetci sedia vonku na uliciach alebo ideálne sú spolu v jednom dome a všetci máme spolu dobrý čas. No ale taká klasická latinskoamerická rodina je veľmi temperamentná. Stále sa tam niečo deje, stále sa tam vyvára nejaké to ich tradičné, dajme tomu, že nejaké pouličné jedlo. A toto mi prosím ťa povedz, že ty si teda si vyskúšal rôzne tie typy rodín, od najchudobnejších po najbohatšie. Kde si sa najlepšie najedol? V ktorej z týchto rodín? Tak ja som býval v desiatkách a desiatkách rodín, takže to je, teraz keby som si mal spomínať na všetky tie rodiny, tak asi si nespomeniem. Ale v každej jednej rodine, možno na pár výnimiek, ale v každej jedna rodina, keď som tam naozaj prišiel, tak sa skutočne o mňa starali. Pretože vedeli, že majú u seba nejakého totálneho cudzinca a proste nenechajú ma iba tak. Takže či už buď mamky alebo staré mamky sa hlavne do tú gastronomickú stránku starali, ockovia a starí ockovia o tú zase zábavnú stránku veci, takže a tie deti alebo teda tí moji rovesníci, ktorí ma tam pozvali, tak tí vyplňali tú, dajme tomu, v úvodzovkách tú obsahovú stránku. Takže každý ten člen rodiny má nejakú tú úlohu v úvodzovkách, že keď som u nich a celé to tvorí taký krásny celok. Je Latinská Amerika hlavne o matriarcháte alebo skôr patriarcháte? Vieš čo, to záleží veľmi od rodiny. Veľmi, pretože majú tam aj, ale stále tam cíti takú tú mačovskú spoločnosť. Taký, že ja som tu chlap, ja som mačo, mám doma manželku, 3 deti, ale vlastne mám 10 ďalších detí s 5 inými ženami a 2 ďalšie milenky a je to úplne v poriadku. Takže naozaj je to tam také mačovské, ale býval som aj v rodinách, kde velila mamka. Takže fakt naozaj záleží od rodiny. Ja sa ešte vrátim k tomu jedlu, lebo ja som teda aspoň presvedčený cestovateľ, že krajina sa spoznáva aj cez jedlo. V čom je možno práve Salvador typický, čo si možno ešte nikde inde na svete nejedol a tam si to ochutnal a bolo to dobré, alebo možno zlé, alebo bolo to typické pre to miesto? Keď sa povie Salvador, tak nemôžem nespomenúť pupusas. Pupusas? Pupusas, kto bol v Salvadore alebo niečo čítal o Salvadore, tak automaticky vie, čo to znamená. Kto nevie, tak sú to v podstate také malé placky z kukuričnej múky, asi vo veľkosti dlane, ktoré sa vlastne plnia rôznymi náplňami, ale najčastejšou sú náplne zo slaného syra, z fazúl alebo z nejakého bravčového mesa alebo z nejakých potom kombinácie, napríklad, že slaný syr s nejakou bylinkou, slaný syr s nejakou ďalšou bylinkou, alebo potom majú, že slaný syr, fazule, meso dokopy a tak ďalej. Takže strašne veľa kombinácií je. A je to absolútne najtypickejšie, čo v Salvadore existuje. Čím je Salvador vo svete preslavený a všetci, ktorí prichádzajú do Salvadoru, tak automaticky hneď prvé jedlo, ktoré idú jesť, tak sú pupusas. A nie je to veľký problém nájsť, pretože je to naozaj na každom metri sa predávajú. Každý jeden obyvateľ, ktorý robí to pouličné jedlo na uliciach, tak keď nemá pupusas, tak to ani nie je Salvadorčan v podstate. A to znamená, že ja som jedol niekoľko typov v rôznych lokalitách po krajine a netreba sa toho prejesť, lebo vám to potom pôjde na akože vyššie hlavy, ale veľmi, veľmi jednoduché, veľmi lacné a veľmi výživné jedlo. Takže keď spomínaš, že lacné, cenovo je na tom Salvador ako? A viem, že platidlo je tam dolár? Platidlo je tam dolár od začiatku milénia a už vyše roka tam majú oficiálnu menu Bitcoin.
pretože Salvador prijal Bitcoin ako prvá krajina na svete, ako oficiálnu menu. No a vlastne s americkým dolárom sa vždycky tie ceny nejakým spôsobom zdvihnú. No a teraz vlastne oni prijali aj Bitcoin, takže ja som bol trochu šokovaný z tých cien, ak mám pravdu povedať. Čakal si, že to bude lacnejšie? Čakal som, že to bude oveľa lacnejšie, čo sa týka teraz gastronomie, vravíme. Ale ono v podstate, tá gastronomia je aj lacná, ale ty by si musel naozaj, že jesť tie pouličné jedlá na ceste a v tých najlacnejších reštauráciách lokálnych. Hej, tam je to lacné, ale potom, keď naozaj človek chce skúsiť aj iné gastronomické kombinácie a naozaj akože dostať sa pod akože do hĺbky tej salvadorskej gastronomie, tak to sú není iba pupusas, ale môžete si dať krevety na ananase, môžete si dať nejakého strúha na zázvore a to už sú proste také veci, že sa pohybujeme okolo ceny $20 za jedlo. Takže to už je dosť. Takže to už je naozaj dosť. Ani na Slovensku sa tak nestravujem, fakt výnimočne. Ale zároveň som si povedal, že vlastne som tu prvýkrát v živote. Treba naozaj vyskúšať všetko, pretože gastronomia je strašne veľká súčasť testovania. A keď vlastne človek neochutná krajinu, tak vlastne ako keby nejakú časť z nej stratil, keď tam je. Takže ja som sa snažil vyskúšať naozaj všetko, čo mi prišlo pod ruku. Ale preferoval som také kombinácie, ktoré by si naozaj ten bežný Salvadorčan nedovolil, lebo asi oni nejdú, keď sú chudobní, do reštaurácie a nedajú tam proste $50 za obed. Doma si zvyknú variť práve tie pupusas alebo skôr niečo iné? Presne tak, pupusas alebo rôzne tie iné pouličné jedlá. Ale všetko sa to vlastne točí okolo, hlavne okolo fazule a kukurice, pretože to sú dve najzákladnejšie plodiny nielen Salvadoru, ale vlastne celé Latinskej Ameriky, z ktorých ľudia každodenne žijú, ako my tu máme proste zemiaky a pšeno, alebo už aj rýžu teda, tak u nich sú to proste kukurica a fazula a do toho sa pridáva tá kombinácia s rýžou. A z týchto troch surovín dokážu vyrobiť jedla na desiatky kusov a stále to bude niečo rôznorodé. Takže oni otáčajú v podstate tie suroviny stále dokola a vždycky tam pridajú niečo také nejaké výnimočnejšie, ale v podstate je to stále o tom istom. A plus Salvador má strašne dlhé pobrežie Tichého oceánu, takže keď je človek na pobreží, tak väčšinou bude jesť asi ryby a morské plody. Keď spomínaš to pobrežie, tak tam sa momentálne usídlili surfery a začína to byť celkom obľúbenou surferskou destináciou. Ty si to tak aj vnímal? Viem, že Salvador sa o to naozaj snaží pretlačiť to práve medzi touto komunitou? Presne tak to je. A je to v podstate, ako sa vraví, že hlava, ryba smrdí od hlavy v úvodzovkách, tak Salvadore to platí akože 100%, pretože aktuálny prezident Nayib Bukele, ktorý vlastne bojuje proti gangom, tak on, keď nastúpil do úradu, tak si vlastne vypracoval vládny program, ktorý sa nazýva, že Surf City. V preklade teda mesto surfu, alebo v úvodzovkách, že krajina surfu. A naozaj sa snaží vybudovať zo Salvadoru krajinu surfu, alebo takú meku surfu na svete. A podarilo sa im vlastne aj zorganizovať majstrovstvá sveta v tomto športe a pravidelne to organizujú. Celú vlastne svoju turistickú agendu, či už vlastne z tej národnej organizácie turizmu alebo ministerstvo turizmu, ministerstvo kultúry a tak ďalej. Všetci pretlačajú vlastne surf a surferov. Pozývajú tam vlastne surferov z celého sveta, sú tam Európania, sú tam Aziati, sú tam Američania, ale naozaj to sú iba že vybrané pláže, na ktoré sa jazdí. Najslavnejšou plážou celého Salvadoru a vlastne aj najväčšou plážou, kde sa aj konajú tieto majstrovstvá sveta a kde sú najlepšie vlny v Salvadore, tak je El Tunco. V preklade, v salvadorskom slengu toto slovo znamená prasa, pretože na tej pláži už akože pár metrov od pobrežia sa nachádza normálne v mori taký ako keby kamenný výbežok, ktorý pripomína ako keby nejaké ležiace prasa. Takže domáci si to takto nazvali. A teraz je El Tunco vlastne najvyhľadávanejšou plážou celého Salvadoru. Ale popri vlastne tejto pláži, čo sa nachádza možno 30-40 minút hlavného mesta južne, tak sa nachádzajú aj iné pláže, ktoré sú preslavené týmto surfom. A to je v podstate celý ten koncept Surf City, že okolo týchto pláží
z hlavného mesta, aby sa tam človek vedel dostať, tak sa vybudovali kompletne nové cesty, infraštruktúra, budú sa tam hotely, pribúdajú nové reštaurácie, budovy, ktoré tam boli, tak vlastne renovujú a celé ako keby to prostredie okolo surfu, všetko, čo má dočinenie so surfom a so surfermi, tak sa brutálne v krajine buduje. Takže toto je vlastne hlavný vládny koncept, hlavný koncept celej krajiny, pretože chcú, proste si povedali, že máme dobré vlny, tak to treba vlastne pretaviť do turizmu. Mňa to, tým, že vlastne už poznám celý Salvador, tak má to trochu je mi to trochu ľúto. Prečo? Že akože surf je super, ale na druhú stranu také veci, ktoré som tam ja videl a ja zažil, tak sa nepretlačajú. Buď vôbec, alebo veľmi málo v tej krajine. Ale my ich môžeme pretlačiť v podcaste. Čiže tak. Ak si niekto povedal, že ten Salvador sa mi celkom páči, ešte je to krajina taká nepoboskaná v podstate. Pretože turistami. Ja ti do toho skočím, že napríklad ja som sa surfoval, to je asi silné slovo, ale snažil som sa postaviť aspoň na surf raz v živote a takmer som pri tom zahynul, takže ja mám na to veľmi zlé spomienky. Som v tej 16 rokov a nechcem na to ani už spomínať. Takže ja keď počujem surf, tak už iba fotiť. Žiadne skúšanie sa postaviť na ten surf a už vôbec nesurfovať na vlnách. Takže napríklad ja, keby som prišiel teda do krajiny, tak mňa surf absolútne nezaujíma. A to bol vlastne aj môj prípad. Ja som bol na tých všetkých plážach, ja som to fotil, ja som sa stretol s pár surfermi, bolo to super, ale vlastne bola to tá najmenej podstatná vec, pre ktorú som ja tam prišiel. A toto chcem, aby sme si rozobrali, že naozaj, keď si niekto povie, že ten Salvador ma celkom zaujal, tak kam ty, Michal, keďže si si to tam naozaj prešiel, by si im odporúčal, aby išli? Čo by si mali pozrieť a čo by určite nemali vynechať? Keď je veľmi také rozdielne, keď tam niekto príde napríklad, že na týždeň, keď tam niekto príde, že na mesiac a keď tam niekto príde, že idem tam žiť na pol roka, tak keď tam niekto príde na týždeň, tak naozaj, že sú tam také v úvodzovkách, také, že must see miesta alebo veci, ktoré sa tam môžu a musia teda vidieť. Ale to je v podstate v každej krajine. Keď niekto príde, nejaký Salvadorčan, keby prišiel na Slovensko, tak je klasicky, hej, máme nejakú turistickú trasu a bol by tu týždeň a prešiel by Bratislavu, Tatry, Košice, Spišský hrad a tak ďalej. Takže, ale keď tam niekto príde na dlhšie, tak už potom vyhľadáva také iné miesta, také rôzne skryté zákutia, ktoré som sa ja snažil vlastne vyhľadávať. No ale začal by som úplne od toho, že vlastne Salvador tým, že leží na tej západnej strane Strednej Ameriky, tak vlastne aj cez neho prechádza ten vulkanický pás, ktorý sa ťahne od Mexika až po Panamu a to znamená, že vlastne Salvador je krajinou vulkanov. Je ich tam okolo 170 a okolo, dajme tomu, že plus minus 10 je tých najznamejších a najvyšších. Ja som sa vyštveral hore až na 5 z nich. Áno, ty si bol na jednom z najťažšie zdolateľných, už som to povedal správne, ano. A potom ešte na ďalších 4, hej? A ešte na ďalších 4. Každý jeden vulkán je úplne inej povahy a iného prostredia. Na jeden vulkán som vyšiel totálne autom na samý vrch. Na tento vulkán, kde som sa stretol s týmito, nechcene stretol s tou armádou, tak som si to musel krvopotne vyšlapať a bolo to akože makačka na 7,5 hodiny. Tam aj naspäť. Takže každý vulkán má naozaj, že iné podmienky, inak sa tam dá dostať. Je to buď vôbec neturistické, ako napríklad ten, alebo úplne turistické, že tam človek príde, je tam brutálne veľké parkovisko, reštaurácie, každú pol hodinu sa formujú skupinky po 10-15 ľuďoch a pekne so sprievodcom idete hore. Takže naozaj, že závisí každý jeden vulkán je úplne iný. Vy si predstaviť, že niekto by si takto zobral batoh, prípadne stan a miestami by stanoval, alebo už je to nebezpečné? Teraz myslíš niekde na vulkáne, alebo po celej krajine? Napríklad, keď sa takto vyberie na turistiku, lebo je to krajina, kde naozaj sa dá krásne turistikovať, len zároveň sme si hovorili, že... Keď ti nás tam zaklopú členovia gengu, tak už si dostanovalo. Na toto sa pýtam, že takže... toto asi by si neodporúčal, hej? Tak záleží od povahy toho človeka. Keď je niekto, že brutálny dobrodruh, tak kľudne, ale... Ja by som mal také, keby som zaspal v tom stane, takú možno niečo v hlave, že no čo ak. A nemal si strach, keď si išiel na tú túru, že predsa len stretneš nejakých členov gengu? Neodporúčaš ísť? Ty si išiel v podstate s tým sprievodcom, čiže keď už, tak sa vybrať s niekým domácim? Na takéto nepoznané miesta, a kde sa nechodí, tak určite.
keď to tam nepoznáte. A potom som si vlastne ešte tak spätne premietol celú tú situáciu a zistil som, že ešte aj tak som si to slabo overil, čo sa týka toho konkrétneho vulkánu, že sme tam išli v podstate iba akože s jedným áno, s prievodcom, ale bol to mladý chala, myslím, že má 18 rokov. A keby tam reálne na nás vybehnú proste členovia gengu, tak je vlastne koniec. Takže až potom človek si spätne uvedomí, že niekedy spraví chybu. Mamky si toto hovorila, alebo až z podcastu sa to dozvie? Možno z podcastu, ale myslím, že som niečo také spomínal. No niektoré veci uvidí, vlastne ona vidí až na fotografiách a potom mi vlastne povie, že veď toto si mi zamlčala, nepovedala. No tak pre tvoje dobro, nie, vždycky hovorím. Je to na rozhodnutí každého jedného, že či sa vyberie do nebezpečných situácií, alebo že či sa stane súčasťou tých nebezpečných situácií, alebo ako ich prežije, či ich prežije a tak ďalej. Takže je to veľmi nevyspytateľné, individuálne, každý vlastne má vlastný rozum a vie sa nejakým spôsobom pohybovať, kto je naozaj dobrodružnejší, kľudne nech aj ide stanovať do Salvadoru. Ja osobne by som to nerobil, ale to som ja, ale zase niekto by nešiel ani že bývať u domácich a to ja bývam celý život, vieš, takže to je úplne také, že každý má proste svoje vlastné myšlienky a 100 ľudí 100 chutí, takže je to tak. Čiže hovorili sme o tých vulkánoch. Ešte niečo je také, čo by si vypichol? Majú krásne jazera hneď pri vulkánoch, takže určite nejaký možno netradičný šport. Ja som tam poprvýkrát v živote skúšil jetski, teda vodný čln. Vodné skútre, by sa to dalo povedať. A bol to naozaj že zážitok. Možno niekto to skúša každý rok na Seneckých jazerách. Ale ja som to v živote ešte nevyskúšal. Tam som si povedal, že v Salvadore, že ideme vyskúšať takéto dobrodružné veci. Okrem jetski som tam napríklad skúsil prvýkrát v živote kanoping. To je vlastne, že sa zavesíš na takovú ako keby lano a ideš vlastne od stromu k stromu. Sa premávaš na tom láne a je to akože zážitok. Oni ťa tak upevnia do takých popruhov, aby si nepadol presne, a predpokladám, že ideš vo veľkej výške. Áno, takže prvýkrát v živote som to absolvoval. Ďalej tam majú pár takých brutálne vysokých a veľkých hojdačiek, že keď naozaj dajú na tú hojdačku, tak prvé vlastne kráty alebo razy, keď sa hojdaš, tak naozaj musíš kričať, lebo to inak ani nejde. A pred sebou vidíš buď vulkán alebo nejakú priepas alebo prírodu a je to proste, že wow efekt. Ďalej som tam skúsil a myslím, že to neviem, že či je Salvador jediná krajina na svete, ktorý to má, ale ja som to ešte v živote nevidel a prvýkrát samozrejme som to vyskúšal tu. Oni majú takú atrakciu, ktorá sa volá, že Bicicleta en el cielo, v preklade bicykel v nebi. Mm-hmm. A to je v podstate sadneš si na bicykel, ktorý je samozrejme upevnený lanami, ale ideš nad strašne veľkou priepasťou naozaj v nebi, vo vzduchu. A pod tebou vlastne nič, iba desiatky metrov ničoho. Tak o tomto som ešte nepočula a úplne si to neviem predstaviť. Akože je to bezpečné? Je to bezpečné, chodia tam proste, to je jedna z tých hlavných zastávok toho miestneho domáceho turizmu, takže Salvadorčania, či už cez víkend alebo cez sviatky, tam chodia s celými rodinami, je to bezpečná vec, ale naozaj musíš mať na to gule, aby si tam išla. Gula treba mať aj podľa mňa vycestovať vôbec do Salvadoru, pretože stále je to taká krajina, ako som už hovorila, úplne nie poboskaná turistami, takže a tie gengy síce pomaly, ale isto sa im darí dostať z krajiny, ale stále tam sú. Nie, že ani, že dostať z krajiny, ale prezident im postavil dokonca aj nový domov, takže majú nové kompletne väzenie a tam ich všetkých vlastne chytajú a dávajú. A keď som tam bol, tak každý vlastne neprešiel ani deň, kedy by som v miestnej tlači nevidel na titulkách. Oni to Salvadorčania veľmi radi dávajú katastrofy na titulky. To sa ešte u nás Slováci máme čo učiť. A na každý jeden deň boli na titulkách, či už vraždy, ale normálne, že ukázané, alebo niekedy vypixelované, alebo nehody, alebo chytení členovia gengu, sputaní, alebo niekto obesený. Takže toto boli pravidelné titulky miestnych médií každý deň. To si si každý deň prečítal? Nečítal som to, ale bohužiaľ som to zahliadol vždy. Každý deň v stánkoch, na tlači, na ulici. Takže
Jednoducho pomaly, ale isto sa snažia civilizovať a chcú byť naozaj pre tých turistov žiadanou destináciou. A verím, že mnohých to môže zaujať, pretože je to krajina, kde tí turisti to len začínajú pomaly objavovať a to pre niektorých môže byť lákavé. Čiže ak si niekto povie, že išiel by som tam, čo mi k tomu treba? Treba vám k tomu dve veci a tou prvou najzákladnejšou je platný cestovný pas. A druhou... Je to aj také, že musíš mať platný pol roka po príchode? Myslím, že hej, úplne klasicky. A tou druhou je chuť cestovať a nebať sa. Čiže nič iné, žiadne víza alebo niečo podobné? Nie, nie, nie. Očkovania? Očkovania nie sú povinné, nikto to nekontroluje. Salvador síce má pár takých lesov, ktoré sa podobajú na dažďový prales, ale není to proste Amazónia. Takže není tam potrebné v podstate žiadne očkovanie, ale klasicky mať tú žltačku AB, brušný tyfus a žltú zimnicu sú myslím, že 4 očkovania, ktoré keď niekto cestuje, tak automaticky má. A to už je vlastne jedno, že či ješ do Salvadoru alebo do Maďarska, to už je úplne jedno. A takže toto je asi taká klasika, ale očkovania, ako vravím, nie sú potrebné, ale čo je potrebné, tak platný cestovný pas. Máš nejaký odporúčaný budžet, čo by si odporúčil, aby ľudia počítali aspoň s takýmto množstvom peňazí, alebo nedá sa to? To sa absolútne nedá, pretože poprvé, každý cestuje úplne svojským spôsobom. Niekto sa zdržiava v 4-hviezdičkových hoteloch a niekto býva u domácich zadarmo ako ja. A druhá vec je, že niekto tam ide na týždeň a niekto tam ide na rok. Takže to sa absolútne nedá povedať. Inak ty, keď bývaš u tých domácich, tak čo im ty vlastne ponúkneš? Oni ťa tam nechajú bývať, napoja ťa, dajú ti pekne nocľah. A čo im ty za to vlastne ponúkneš? Ono je to v podstate, keď niekto pozná tú stránku, čo je vlastne najväčšia svetová stránka práve na bývanie, prespávanie u domácich, volá sa to Couchsurfing. Tak na tento štýl, nevravím, že cez tú aplikáciu, lebo tú aplikáciu majú, má percento možno populácie, a domáci ju nepoznajú, iba fakt, že mladí ľudia. Ale na tento štýl couchsurfingu, to znamená, že prespávania u domácich zadarmo, cestujem celý život a je to v podstate, že my si, to je výmena kultúr, kultúrna výmena. Ja im vlastne rozprávam celý čas o Slovensku, hovorím im, aká sme krásna krajina, čo sa tu dá zažiť. Samozrejme, každú jednu rodinu, ktoré bývam, tak srdečne pozvem k nám domov, že majú proste dvere otvorené, hoci kedy na svete sa im zmyslí prísť. U koľkých rodín si to býval? Ja už to ani nepočítam, u desiatkách. Čiže môžeme očakávať, že na obrovský nápor Salvadorčanov jedného dňa príde na Slovensko? No, takto v Salvadore som býval, myslím, že asi iba 3-4 rodín, takže to je veľmi málo, ale po celej Latinskej Amerike za tých takmer 10 rokov už sa tých rodín vystrelil naozaj že desiatky. No len, čo sa vlastne deje, je, že ja všetkých síce pozvem, to je síce pekné. Ale nedáš dobrú adresu. Ale nikto z nich nepríde. Myslím, že jeden jediný kamarát s pánami ma prišiel pozrieť za celý život. Je to lebo drahé pre nich? Je to pre nich, že nemysliteľné prísť. A aj keď napríklad, že cestujú, aj teraz moje dve najlepšie kamarátky, akurát včera sme si volali, tak sú na Eurotripe. To znamená, že si vytipovali pár krajín a proste prišli do Európy prvýkrát alebo druhýkrát v živote na 2 týždne. Ale naozaj, že si vytipovali nejaké krajiny, Taliansko, Francúzsko, Španielsko, Nemecko a proste idú domov. Hej. Takže veľmi málo ľudí z tej Latinskej Ameriky si vytipuje krajiny ako Slovensko. Pretože poprvé väčšina tých ľudí ani nevie, že Slovensko existuje, to si treba úprimne povedať. A po druhé, aj keby vedeli, že existuje, tak stále ich to ťahá proste do tej západnej a južnej Európy. To je proste, že keď nejaký Latinoameričan, teraz to veľmi zovšeobecním, ale naozaj to tak proste funguje, že keď nejaký Latinoameričan sa vyberie na Eurotrip, tak ide západ a juh Európy. To znamená, že priletí do Španielska a ide Španielsko, Taliansko, Francúzsko, možno Anglicko, ako ho tam pustia, Nemecko a ide naspäť domov. Takže nikto sa nedostane už do tej strednej, východnej Európy na Balkán, to tam vôbec Latinoameričania necestujú. Treba povedať, že ty aj vďaka tomu, že si býval u domácich, tak si mal možnosť prezlieť sa aj do takého ich tradičného salvadorského kostýmu. Áno. A je to tradičné, že oni to tak ako dávajú ľuďom vyskúšať? Lebo ja keď som to videla naprvu, mne to prišlo až také domorodé a hovorila som si, že fíja, že toto ti dali, že neurazilo ich to, že vôbec si niečo takéto obliekol? No práve, že úplne naopak. Ja som sa ocitol vlastne, respektíve takto, poviem to od začiatku, aby vlastne poslucháči vedeli,
celý život sa specializujem na zaujímavé veci. A popri tých veciach jednou z nich sú aj masky. To znamená, že ja sa celý život špecializujem na masky. Nosím si z každej krajiny, ktorý cestujem. V izbách. No a cez tieto masky sa potom dostávam zaujímavým ľuďom v každej krajine. A keď som v Latinskej Amerike, tak si vždy osnovím jedna z tých prvých vecí, ktoré chcem navštíviť, tak to určite je ten remeselník alebo ten majster, ktorý vyrába tie masky danej krajiny. Takže presne na tom samozrejme pobudnilo výniklo a ja som si ešte predtým spravil taký výskum. Som si prečítal rôzne články, teda tie, ktoré boli tam na internete, že sa pýtali teda domáci a vlastne zistil som, že v krajine je jeden pán, ktorý sa volá Celio López. Je to asi 50-60 ročný pán, ktorý je najväčším majstrom v Salvadore na výrobu práve tých tradičných salvadorských masiek a kostýmov. Je to proste národná legenda, predáva a vyrába masky vlastne celý svoj život, predáva ich do celého sveta a zúčastňuje sa každej tej jednej, či už náboženskej alebo nejakej mestskej slávnosti so svojou skupinou namaskovaných tanečníkov, takže mne vlastne jedno viac treba a ja som proste potreboval a chcel a spravil som všetko preto, aby som sa s ním stretol, takže naozaj sa to podarilo. Prvýkrát sme sa stretli na augustových oslavách, ktoré majú vlastne prvý augustový týždeň má Salvador veľké oslavy, ktoré vlastne sú zasvetené tým náboženským patronom, ktorý majú. No a ja som bol na hlavnom námestí v hlavnom meste San Salvador, kde vlastne vystupovala, kde som prvýkrát naživo uvidel tú skupinu tých maskovaných tanečníkov, ktorí sa nazývajú Historiantes. No a keď som ich uvidel, tak hneď som vlastne pribol za nimi, začal som sa s nimi rozprávať, fotiť a tak ďalej. No a z ničoho nič sa otočím a pri mne je zamaskovaný Celio. Takže to bol ten pán. Takže to bol ten pán. Prvýkrát sme sa vlastne spoznali. Ja som povedal, že kto som, čo mám akože veľkú túžbu tu spraviť tu Salvadore a on veľmi ochotne hneď povedal, že jasné, že není problém. Čiže hneď ťa obliekli do toho? Nie. To boli iba tie augustové oslavy, to som bol prvé dni v Salvadore. On mi povedal, že asi o 2 týždne budú vystupovať zase na iných náboženských oslavách na východnom Salvadore. Takže ja som potom o 2 týždne prišiel vlastne do toho malého mestečka Chiquilisco, kde mali tie náboženské oslavy. Tam som ich celý čas fotografoval, z čoho vlastne mnoho fotografií vlastne aj posluchači a diváci môžu vidieť aj na teraz na fotografiách. No a sme sa počas tých týždňov dohodli, že musím prísť vlastne k nemu domov. Ma pozval priamo k nemu, kde bývam v hlavnom meste. No a tam vlastne on má tú dielňu, kde sa rodia všetky tie kultúrne zázraky. Takže posledné dni, čo som bol v Salvadore, tak som ho navštívil. No a bol som u neho možno 4-5 hodín, takže dosť dlho. No a fotografovali sme, filmovali sme nejaké videá, aby som mal nejaké materiály. No a jednou z tých vlastne túžob, čo som mal, bolo prvýkrát v živote si obliecť vlastne ten celý ten kostým toho zamaskovaného tanečníka aj s tou maskou, čo sa mi podarilo a ešte sám Celio mi hovorí, že som prvý cudzinec, ktorý si to na seba akože v histórii dal. Takže on bol z toho nadšený, ja som bol dvakrát z toho nadšený, pretože mať také niečo na sebe, vlastne mať že kultúrne dedičstvo krajiny, lebo to je naozaj že najväčšie kultúrne dedičstvo, ktoré Salvador má, úplne celé na sebe. Vážilo asi 12 kilov. Máš toto doma? Nie. To si nemohol zobrať, hej? To je samozrejme celý jeho kostým, ktorý si on oblieka, alebo jeho tanečníci na tie festivály. Ale jednou z tých vecí, ktoré som vlastne chcel, je doniesť priamo od neho masky, ktoré vyrobil do mojej zbierky a to sa mi podarilo, takže mám doma, už mi visia na stenách 2 masky. A to ti to tak pekne pripomína. Presne tak. Rada by som ešte hovorila aj o kukuričnej kráľovnej, dobre si to pamätám? Dobre. Si nevolia misku, ale volia si kukuričnú kráľovnú. Ale volia si aj misku, samozrejme, majú normálne my Salvadoru, ako my máme my Slovensko. No ale my Slováci nemáme kukuričnú kráľovnú. A mohli by sme sa nechať inšpirovať. Mohli by sme aj napríklad nejakú zemiakovú kráľovnú, keďže to je tradičná plodina naša. No a áno, že Salvador, oni si na tom v úvodzovkách dosť fíčia na takýchto oslavách.
Veď v podstate to sú klasické také oslavy po celej Latinskej Amerike. Tam naozaj z každého jedného ovoce alebo zeleniny dokážu spraviť brutálny festival. A to sa mi potvrdilo práve v takej malej naozaj dedinke, ktorá sa volá Lolotike. A to je úplne dedinka skrytá Pánu Bohu za chrbtom niekde vo východnom Salvadore, kde proste nikto nebol nikdy asi. Tak mi to tam pripadalo. Normálne klasická proste dedinka skrytá. A ja keď som bol vlastne na východe, tak som sa dozvedel, že v tých dňoch sa tam bude organizovať kukuričný festival. No a samozrejme mne viac treba nebolo. Takže jednu, myslím, že sobotu alebo nedelu som sa tam vydal na celý deň. A kompletne celý deň od rána až do noci som vlastne strávil na tom kukuričnom festivale. Celá gastronómia, ktorá sa tam predávala, to je presne ako u nás na jarmoku, tak bola z kukurice, to asi netreba hovoriť. A si všetko vyskúšal? Takmer všetko som vyskúšal. Prvýkrát. A máš rád ešte kukuricu? Ale mám, jasné. A treba povedať, že keď lebo aj u nás je strašne populárna, že si uvarím kukuricu, osolím si ju a jem ju, to je úplne normálna vec na Slovensku, ale tam v Salvadore to povýšili samozrejme na svoju vlastnú úroveň a jedno z najtradičnejších a zároveň najšialenejších jedál, ktoré človek môže v Salvadore ochutnať, je tzv. Elote loco. A to je v podstate v preklade, že šialená kukurica. Kedy sa uvarí kukurica presne ako u nás, posolí sa presne ako u nás, ale ešte na tú kukuricu oni pridajú, a teraz sa podržte, kečup, majonézu, horčicu, sojovú omačku a ešte slaný syr. Áno, to znie ako šialená kukurica. Presne tak. Chutilo ti to? Vieš čo, bolo to zaujímavé, bolo to ako normálna varená kukurica, len z spleti všetkých tých omačkovitých chutí, takže dal som si pár takých v celej krajine a mi stačilo. Ale to je akože jedna z tých top gastronomických špeciálí, ktoré tam oni majú. A plus samozrejme rôzne iné jedla z tej kukurice, pretože keď sa vlastne spracuje kukurica, ale respektíve tie Klasy, alebo ako sa to nazýva, tak vznikne masa a z tej masy dokážeš spraviť či už tie pupusas, alebo rôzne nejaké iné kolačiky, alebo sladkosti, alebo proste oni všetko buď vypražia, alebo uvaria, alebo naplnia. A vždy je to nejaké iné jedlo, vlastne trošku inak spravené, ale už to má iný názov a tak ďalej. Takže to všetko sa tam predávalo. No a jedno z tých samozrejme najväčších atrakcií toho festivalu, čo sa všetci na to čakali celý deň, tak asi o 5. večer to začalo, tak bola voľba kukuričnej kráľovnej, kedy sa predstavili, myslím, že okolo 10 kandidátok tam bolo. To boli také v podstate, že názdročné dievčatá, také tínedžerky, myslím, že najmenšia mala okolo 10-12, ale potom tam boli normálne, že tínedžerky od 16 do 20. ktorá každá z nich mala na sebe akože jeden z najunikátnejších kostýmov, ktoré som v mojom živote videl, seriózne. Takmer celé kostýmy boli spravené kompletne z kukurice. To znamená, že boli využité aj tie zrnka, aj klasy, aj šupolie, aj úplne všetko, čo si viete predstaviť. Kukurica zároveň nemá iba jeden typ, ako my poznáme tú klasickú žltú, ale kukurica má mnoho typov. To znamená, že boli tam aj biele, tmavé, červené a tak ďalej. Takže všetko bolo využité. Toto je napríklad pre mňa novinka. Ďakujem, že si mi trošku rozšíril obzory o kukurici. A oni plus tie šúpolia aj nejakým spôsobom farbia, aby z toho vytvorili nejaké farebné kombinácie. Plus do toho pridávali ju látku, úplne klasickú nejakú látku. A ešte do toho zakombinujú tie náboženské motívy, či už nejakého miestneho patrona z tej dediny, alebo z dediny, z ktorej pochádza tá dievčina. Takže kombinácia kukurice a náboženstva vlastne vytvorila také kostýmy, ktoré normálne by som dal hneď všetky do múzea, aby sa ľudia kochali a ani sa ich nedotýkali. Akože brutálne umelecké diela. No a každá jedna vlastne kandidátka potom prišla na pódium. Tam boli brutálne temperamentní moderátori, celá kapela vyhrávala a vlastne každá mala predstavenie, čo vlastne zosobňuje jej kostým, s čím vlastne kandiduje a tak ďalej. No a potom vlastne vybrali jednu z nich a stala sa kukuričnou kráľovnou na 2022. A ty si bol pri tom. A ja som bol pri tom ako jediný Slovák. Dokonca ma aj vyhlasili, že, lebo ma samozrejme videli, že jediný beloch a s fotoaparátom, tak domáci nechápali, tak potom aj moderátor vyzval, že aby som povedal, že na akože
do mikrofónu, že skáďal som, tak normálne domáci nechápali, že je Slovakia, že je zo Slovenska. A mal si povedať, že kvôli tým kukuričným kráľom nám si tam prišiel. Fakt to znie veľmi zaujímavo. Jednoznačne si myslím, že má zmysel hovoriť o týchto krajinách a inšpirovať ľudí. Ja som si inak našla, lebo si mi stále hovoril, že nie je najvyšší vrch, ale veď ty si, ja tu mám poznačené, že ty si bol na najvyššom vrchu krajiny, opravdu, ak sa mýlim, presne na prírodnej hranici medzi Salvadorom a Hondurasom, kde ano. Je dokonca najnižšia teplota v krajine. Presne tak. Len ty si to pred pár minútami zmýlila s tými vojakmi, tak preto som ťa tak opravil. Áno, už viem, ale teda bol si aj na najvyššej. Áno, bol som na najvyššom vrchu, ktorý má iba o pár desiatok metrov viac ako náš Gerlachovský štít, takže myslím, že okolo 2700 dačo. Zároveň je tam najnižšia teplota v krajine, pretože je to úplne posledný bod na severe Salvadoru a priamo ten vrch tvorí prírodnú hranicu s Hondurasom. Takže ja keď som tam prišiel, to je taký unika, že človek vidie, že na najvyšší vrch krajiny, teraz ľudia si to predstavujú ako naozaj, že ideme sa štverať na nejaké 6000-ové Andy, ale to tak vôbec nie je. Tam človek môže ísť normálne s terénnym autom, odstaviť ho a ísť ešte pár desiatok metrov vyššie a už je na najvyššom akože bode krajiny. A je tam spravená taká zaujímavá vec, okrem toho, že je tam vlastne aj rozhlasová televízna stanica a dokonca na najvyššom vrchu majú televízny kanál aj rádio, tam normálne stadiaľ vysielajú, tam majú strašne vysoké nejaké televízne veže a hneď vedľa sa nachádza taký pekne vytesaný kameň, kde na jednej strane je vlastne napísané El Salvador, na druhej strane Honduras. A človek vlastne, keď si sadne na ten kameň, tak polka tela je v Salvadore, ale už druhá polka je v Hondurase. A predpokladám, že stále máš určite fotku. Tak, a nie jednu. A Miško, ak by si mal odporúčiť ľuďom, v akom období tam ísť, v akých mesiacoch? Ja väčšinou cestujem do Latinskej Ameriky v tom najnevhodnejšom období, a to je naše leto, pretože naše leto znamená u nich v úvodzovkách zimu. A zima v Latinskej Amerike je v podstate to isté ako leto, len tam veľa prší. To znamená, že krajiny ako Salvador, to znamená, že celoročne tam majú takú istú teplotu, len s tým rozdielom, že pol roka majú v údzovkách tú zimu, to znamená, že obdobie dažďov, a pol roka majú vlastne obdobie leta, to znamená, že nepadne ani kvapka. Takže oni naozaj, že potom pol roku tepla už potrebujú tie dažde, ale niekedy sa tie dažde zvrhnú a potom tam prídu hurikány, potopy, vylievajú sa rieky, takže takéto veci nepríjemné sa im tam dejú. A dokonca ja teraz pár týždňov potom, ako som sa stadial vrátil, tak teraz v septembri mali tam nejaké, myslím, že nejaký hurikán tam prichádzal a obyvatelia sa naozaj až na čele s prezidentom a s celou armádou pripravovali na akože brutálne ničivé dôsledky toho hurikánu. Takže ja by som ten september vynechal, čo sa týka návštevy tej krajiny, ale úplne v pohode od novembra, decembra do, dajme tomu, že apríla. Tak to je, tam vám nepadne ani kvapka a je to úplne super na cestovanie. Ešte vieš povedať aspoň približnú cenu letenky? No, teraz po covide tie letecké spoločnosti dosť draželi tie letenky a čo by som možno pred pár rokmi ešte dal, ja neviem, spiatočnú za 500-600, tak teraz ma vyšla na 1000 eur. Takže najvyššia položka z celej tej cesty, ale no, podľa mňa sa to oplatí kúpiť, keď chcete niečo zažiť, čo na Slovensku určite nemáme. Tak minimálne my sa tu desiatky minút máme o čom rozprávať, ešte sme stále nepovedali všetky tvoje zážitky. Teraz mi ukazuješ na fotografiu túto, ktorú nemôžu síce poslucháči vidieť, ale my ju opíšeme a ty teda povedz, čo na nej vidíme a prečo si na ňu ukázal. Ja sa ju pokúsim opísať, pretože to by som veľmi rád spomenul. Okrem toho, že v každej jednej krajine Latinskej Ameriky sa snažím nájsť toho, ako som spomenul, majstra na masky, tak neprejde krajina, kde by som sa nesnažil nájsť indiánske kmene. To znamená, že ja som veľký fanúšik v úvodzovkách indiánov a v každej jednej krajine sa ich snažím niekoľko tých indiánskych kmeňov naozaj že nájsť, ísť tam k ním, spoznať ich kultúru, fotografovať ich a na chvíľku sa v podstate vžiť do ich situácie a do ich kultúry.
No a Salvadore sa mi to podarilo takisto, ale musím poslucháčom povedať, že to bola asi najťažšia krajina v celej Latinskej Amerike, ktorú som doposiaľ navštívil, kde som akože mal čo robiť, aby som tých Indiánov vypatral. Pretože oni v podstate pred 100 rokmi tam mali takého nie úplne fajn prezidenta, nazvime to tak, ktorý vydal svoje zákony a vlastne brutálne vraždil indianské obyvateľstvo, afro-salvadorské obyvateľstvo a buď ich vraždil, alebo ich vlastne akože vytesňoval z krajiny a do krajiny absolútne nemohli ísť. Takže oni si vlastne tí indiáni pred 100 rokmi povedali, že no buď proste väčšina umrela, alebo proste emigrovali, alebo tí, ktorí tam naozaj že prežili do dnešných čias, tak už je veľmi ťažké ich vypatrať po ich indiánskych menách, pretože oni tým, že vlastne oni boli perzekvovaní, vyháňaní a proste prenasledovaní, už len tým, že mali indiánske meno, tak oni si vlastne všetci tí indiáni pomenili mená svoje pôvodné indiánske na španielske, aby ich vlastne nevystopovali a vlastne totálne vlastne stratili v podstate celú svoju kultúru. To znamená, že počnú s menom, cez oblečenie, cez piesne, proste nejaké tance, až po gastronómiu, až po jazyk. To znamená, že naozaj tam v Salvadore už je v aktuálnej situácii, keď sa píše rok 2022, veľmi, veľmi ťažké nájsť nejakého indiána. Ale mne sa to podarilo niekoľkokrát, pretože som si za tým dosť išiel. A teraz som ukázal na tú fotografiu, ktorú tu vidíme. A to je naozaj že typická salvadorská indiánka z kmeňa Nahuatl-Pipil, ktorá je odetá vo svojom úplne najtradičnejšom typickom oblečení. Na hlave má takú tú tradičnú nejakú látkovú šatku. Vyzerá to ako ručník, ktorý nosili aj naše staré mami. presne tak. Na krku má zavesené gorálky a nejaké náboženské symboly. Má ako keby takú blúzku. A tá blúzka je vlastne zakasaná do veľkej sukne, ktorú vlastne svojimi vlastnými rukami môže napnúť a vytvoriť taký ako keby taký vejár, presne tak, aby mohla tancovať. Má okolo 80 rokov, typujem. A našiel som ju v takej malej dedinke pri hlavnom meste, ktorá sa volá že Panchimalco, a to je ešte pôvodná indiánska dedina, kde do dnešných dní prežívajú tí indiáni. Ale naozaj, že kdežto napríklad, že v Ekvadore, čo je naozaj, že indiánsky štát, je tam proste, že na desiatky indiánskych rodín a kmeňov a nájdeme ich naozaj, že všade a proste ide človek po ulici a proste indiáni, tak v Salvadore som našiel možno by som to ich spočítal na jednej, dvoch rukách tých akože naozaj, že príslušníkov indiánskych kmeňov. A dokonca nie ani všetky tie starenky, ktoré som našiel, tak vedeli ten pôvodný indiánsky jazyk, či už Nahuatl alebo iný. Ale našiel som samozrejme aj také, ktoré vedeli, a to bol naozaj že najväčší autentický zážitok. Neboli ste iba šokované, keď ťa videli? Podľa mňa to bolo vzájomné. Miško, musíme prezradiť, že teda ty sa neživíš cestovaním, máš aj normálnu prácu, aj cestuješ, máš to tak akože pol na pol. Snažím sa tým len povedať to, že kto chce cestovať vie, len si to musí zariadiť. Skús tak povedať, že ako ty vlastne funguješ v bežnom živote, ako to s tou prácou máš, kedy stíhaš cestovať? Ja som začal cestovať po Latinskej Amerike, keď som mal 20 rokov, a to som bol ešte na vysokej škole. A odtedy som sa vlastne ešte kým som študoval, tak som sa každé leto, čo sme mali vlastne medziročníkové, tam aj každý študent väčšinou trojmesačné voľno medzi skúškami a začiatkom nového semestra. Takže ja som každé leto jedno využil, aby som išiel či už do Latinskej, alebo niekde do sveta. Takže tam už vlastne boli tie prvopočiatky toho cestovania tam. Potom som bol vlastne nazvime to tak, že na voľnej nohe, takže som si mohol cestovať, že ako som chcel, a teraz, keď má človek nejakú, že už fixnú prácu, tak vždycky sa dá nejako dohodnúť na dovolenke alebo na nejakom voľne, aby človek mohol spoznávať svet. Takže také tie klišé, teda pre mňa výhovorky, ktoré bežne od Slovákov alebo od kamarátov počúvam, a to je, že nemám čas a nemám peniaze.
tak všetko sa dá spraviť tak, aby človek mal aj čas, aj peniaze a dá sa spoznávať svet. Ty si toho dôkazom. Kam sa chystáš najbližšie? Najbližšie by som chcel ísť, dúfam, že sa mi to splní, keď to teraz tu poviem, ale v januári do Puerto Rica. To je taký malý ostrov v Karibiku, ktorý síce patrí USA ako jeden z jeho štátov, ale Portoričania sa cítia byť Portoričanmi a nezávislými. No a oni tam budú mať v januári najväčší karneval a práve na ten sa chystám. Nie len samozrejme na karneval, kde budú prítomné aj zamaskovaní tanečníci, ale chcem si pozrieť kompletný celý ostrov, pretože ma fascinuje zatiaľ, čo poznám a čo o ňom viem. Už ma tam čakajú rodiny, domáci, takže asi v januári sa vydám do Puerto Rica. A už sa na to tešíš, predpokladám. Už sa na to teším. A do Salvadoru sa ešte niekedy vrátiš? Máš to tak, že vraciaš sa na miesta, kde si už bol? Doteraz sa mi to ešte nestalo, ale od budúceho roka to môžem vlastne už aj povedať, aby poslucháči sa mohli nejakým spôsobom naladiť na to a navnadiť. Tak chcem začať brávať Slovákov do Latinskej Ameriky na miesta, ktoré som ja veľmi dobre prešiel a Salvador vlastne bude jednou z tých ponúk. Takže ak niekto má chuť spoznať túto jednu z najmenej nepoznaných krajín na svete, tak so mnou má tú možnosť. Michal, ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám aspoň takto trochu v úvodzovkách prstom na mape ukázal Salvador, povedal nám viac o tom, čo si tam ty prežil a zažil a že sme si aspoň trošku mohli pocestovať spolu s tebou. Ďakujem ešte raz, že si prišiel do podcastu 24. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a dúfam, že sa uvidíme s poslucháčmi na cestách niekde po Latinskej Amerike. Tak, ďakujeme aj my. Ďakujem.